Otec vlastne v Topolčanoch pôsobil takmer 60 rokov. Bol ako vládny zmocnenec poverený riešením epidémie brušného tyfusu, ktorá v tom čase bola v Topolčanoch a vlastne v celej Nitre. On bol kardiológ, potom založil odbor geriatria a gerontológia s profesorom Pacovským v Prahe, potom neskôr aj na Slovensku. Otec doma v tej svojej pracovni vždycky pracoval dlho aj do noci a to sa pamätám, že mnohí, ktorí tí jeho sekundári, lebo videli na náš dom a to sa tradovalo, že vedeli, že kedy prima ide spať alebo ešte stále pracuje. Čo si od neho veľmi cením, že plánoval stretnutia najmä cez prázdniny tak, aby sa vždy aspoň raz cez prázdniny všetky vnúčatá stretli spolu. Mal som šťastie, že v čase, keď sa blížil k 90-ke, strávil niekoľko dní cez vianočné prázdniny u nás v Bratislave. A využil som ten čas, že som urobil jeho portrét. Urobil som portrét už zrelého, starého muža, ktorý mal celú životnú púť a celú múdrosť vritú do svojej tváre. Pravidelne študoval. Do vysokého veku sa venoval medicíne a študoval v svojej oblasti jednak kardiológii a jednak internej medicíne. A mal také cykly, že si vlastne prebral celú kompletnú medicínu vždy na novo a vždy z novej učebnice, aby tie údaje boli naozaj up to date. A to, čo bolo vlastne také inšpiratívne pre mňa, bolo jeho vzťah k pacientom. On pravidelne chodil navštevovať svojich pacientov na oddelení aj mimo pracovnej doby. Vždycky, keď išiel z kostola, tak sa zastavil v nemocnici a pozrel na oddelenie svojich pacientov. Naozaj predtým musím povedať veľký rešpekt a pokora, že ten pacient bol na prvom mieste. Pre mňa je to úžasné, že tá generácia lekárov to robili zo srdca. Už len to, že v tom roku 1969 spolu s 23 nadšencami založili gerontologickú sekciu v rámci Slovenskej internistickej spoločnosti, tak to bolo niečo úžasné. On, vidiecky primár, proste urobil toľko práce, že zostavil proste tento systém geriatrie a gerontológie sám, pretože on mal ohromné styky najmä s nemeckými krajinami, proste tam už tá geriatria bežala a on to všetko do puntíka premyslel, vymyslel. Naučil ma, že máme jednať s pacientom slušne a všímať si ho, že prečo a pozorovať a zisťovať, prečo vlastne ten pacient prišiel. Položí si ruky na brucho. No babička, čo, jak sa máte? Dobre, starý poslúcha, áno. A o čo sa všetko staráte? Koľko máte tých slepičiek? Koľko máte kačičiek? A podobne, a podobne. A toto čo? Jaj, ja končím. Je to perforovaný žalúdočný vred a ideme operovať. Potom ďalšom, čo nás naučil, je študovať, celý život študovať. On napríklad v 80-ke sa učil anglicky a veľmi to zvládol proste oproti oným rodným mladým žiakom. A tak ešte do vysokého veku on robil. Gerstner bol výnimočný disciplínou, slušným správaním, aj trošku aj humorom teda. Stalo sa občas, že teda aj nakričal. Tak bol to veľký lekár, veľký človek.